Trochu sa hanbím priznať, ale je to tak. Bojujem s akné na chrbte a krku. A poviem vám, že je to viac než len problém s pokožkou. Vždy, keď sa blíži leto, začínam pociťovať úzkosť. Pretože viem, že budem musieť nosiť plavky, tielka, šaty. V podstate budem musieť odhaliť svoje nedokonalosti. Každá výnimočná udalosť sa stáva stresujúcou, pretože pupienky a jazvy sa k šatám práve nehodia. Však, aj keď natáčam obsah, je to ťažké. Obávam sa nenávistných komentárov a toho, že si ľudia budú myslieť, že som nehygienická. Ale pravda je taká. Akné neurčuje, ako ste čistý alebo udržiavaný. Napriek tomu je to nepríjemné, fyzicky aj emocionálne. Preto som sa rozhodla vyskúšať rutinu Ina Essentials proti akné. Ich levanduľovú vodu mi odporúčilo asi 4 alebo 5 ľudí v okolí. A dočítala som sa, že levanduľa má antibakteriálne vlastnosti, ktoré podporujú zdravie pokožky a pomáhajú pri akné. Keďže som už vyskúšala takmer všetko, pomyslela som si, prečo to neskúsiť a nezdokumentovať svoje skúsenosti. O celom procese budem 100% úprimná. Už na začiatku som si všimla, že používanie produktov netrvá dlhšie než 2 až 3 minúty. Ak prechádzate niečím podobným, vedzte, že nie ste sami.